Čau ľudia, moje meno je Heavy a dneska tu mám video z FIFA 17. Áno, je to tak. FIFA. A rýchlo si to nastavíme. Hrám to na Xboxe 360. A počkajte, niekto mi bol. Niečo vám rýchlo poviem, musím ísť hneď dole, ja to strihnem a uvidíme sa, keď prídem. No tak, som späť. A nebudem tu hrať mod Huntera, bohužiaľ. A pôjdeme hrať zápas hneď, ktorý tu máme pripravený. Manchester United Liverpool. Tu už je Rooney a Coutinho. A môžeme začať. Pogba ide na tréning, Ježiš, toto nenávidím. Ja tie tréningy budem skipovať. OK. Ak zápas sa začal, Liverpool a Manchester United. A hneď tu máme aj šancu Liverpoolu. Smalling. Tam dole môžete vidieť hráčov. A akurát mal Makaričov, či ako sa to volá, pardon. Rooney. Ibrahimovič. Rooney. Fellaini ešte skúšal, ale Mignolet chytá jak ďas. A v minulom videu, v ďalšom videu z Minecraftu part 4 z novej série ste mohli vidieť aj moje nové intro. A na tomto videu možno dám aj outro. Ale podľa toho, že ako to vyjde. Ak to nevyjde, tak prepáčte. A ja to zabudnem, tak prepáčte. Ale intro do tohto videa dám. Mignolet tam chytá jak ďas. Jak ďazin tam chytá ten Mignolet. Daniel Sturridge má loptu. Už ho má šal. Makaričal, Coutinho. Bailey. Makarial. Dáva do behu na Valenciu, ale tam už bol Henderson. Klavan. Klein. Rooney. Martial. Martial dáva do autu Kleinovi, ale Klein mal tu Mane. Mane ide po čiare sám. A ide po ňom Martial. Mane dáva Lalanovi. No, už išiel Smalling. Sturridge. Nie je to gól. Brankár. Manchester United rozohráva. Smalling, Valencia. Nádherne Valencia obišiel hráča Coutinha. Ale Coutinho mal loptu. Dáva Hendersonovi, toho bral Fellaini. Fellaini Makarial. Makarial sa skúšal prejsť cez zálohu Liverpoolu. A už má Alberto Moreno loptu. Valencia. Pogba. Alberto Moreno. Pogba. Dáva Rooney mu do behu. Rooney, veľmi rýchly postranný hráč. Potom dole do komentárov napíšte, že aký by ste chceli ďalší zápas
A aj keď budete chcieť napríklad s Wolfom, aby som natočil FIFU, tak ja ho skúsim prehovoriť, nech spolu natočíme. Ak natočíme, tak to môžete pozrieť. A za čo vám aj to bude páčiť. Máme tu 44. minútu zápasu. A Starý sa dostával do útoku. Ale brankár Mendesu chytá Pogba. Máme tu polčas dnešného utkania za stavu 0-0. Bohužiaľ, gól nepadol, ale ešte sa môže dať gól. Tu vidíme už nejaké zákroky alebo strely. A je tu väčšinou zákroky Migueleta a tu je aj zákrok na Carolina. A môžeme pokračovať v druhom polčase. Ja dúfam, že to vidíte dobre. A môžeme teda pokračovať. Rooney. Skúšal to na Baileyho, ale tomu dobral loptu Kante, ktorý sa dostáva do breaku. A Smalling ho obral a teraz má loptu Henderson, ktorý dával na Morena. Po ňom už ide Rooney a teraz má loptu Wijnaldum. Toho obral Pogba. Nahral Liverpool a už mal Lovren. Rooney. Pekná nahrávka od Pogby. Pogba. Kebyže to dostane do strely, mohlo by z toho byť aj pekný gól. A budeme hrať iba hrací čas. Čistý hrací čas. Nebudeme hrávať na penalty ani na predĺženie, akurát na turnaje. A je tu zranený. Je tam zranený. Viete? Coutinho je zranený a nastúpi namiesto neho Origi. Má so členkom. Ale ide z ihriska a nahradí ho Origi. Rozohrávajú hráči Liverpoolu. Lino. Pogba zle spravil kľúčku a Starč ide do breaku. Obral Smalling. Rooney dáva na Martiala, pekne popas. Smalling, Rooney ho obral, zase mi to, že to je Lallana, potom má Klein a teraz mal Mante. Klein, Henderson, Mané, Lallana. Dostal sa do útoku, ale nedostal sa do strely, dostal sa aj do strely, ale nie na takú strelu, to by skončila v sieti alebo v rukách brankára, ale na nohách obrany. A Henderson ide z ihriska, nahradí ho Lucas Leiva, veľmi dobrý aj rýchly postranný hráč. Ďalší aut pre Manchester United. Martial sa snažil dosať loptu. Vybojoval loptu. Je tam Ibrahimovič. Je to ďalší aut pre Manchester United. Je to tam. Dobre. Šalva sa dostáva do útoku. Makarial. Pogbovi. Pogba sa dostáva do breaku. Na Ibrahimoviča. Ibrahim už bol v offside. Škoda. A Lallana ide z ihriska a nahradí ho Milner,
James Milner. Veľmi dobrý záložník. Rooney vybojoval, ale dal už Kleinovi. Wijnaldum, po ňom ide Fellaini. A zase Wijnaldum. Pogba. Origi. Wijnaldum. Alebo ja neviem, ako sa to vysloví. Pogba. Dáva. Rooney dával pekne na Ibrahimoviča, no však Ibrahimovič nebol pripravený. A tu má Makariali. Takže to sa úplne ťažko vyslovuje. A dole teda, ako som hovoril, napíšte, že za koho by som mali zhrať, ale aj proti komu by som mali zhrať. A dobre. A ja vám to splním, pôjdem za nich hrať. A možno pôjdem hrať aj proti Wolfovi, keď bude chceť, ako som hovoril. A dobre. Ibrahimovič. Možno tento zápas skončí remízou, lebo sa vôbec nenastavuje. A za chvíľku som, áno, píska sa. No dobre, tak to bude všetko z videa. Ďakujem, že ste si ho pozreli. A čus.